Môžem? Slanočný štart máme tu na hore na Vinnom jazere, presunieme sa do Michaloviec pokľudným tempom. Keďže máme rozbitý kruhač, tak ostrý štart bude za Michalovcami smerom na Zbudzu. Zastavíme, počkáme sa a tamto odmáme, hej, naplno, aby neprišlo náhodou k nejakému úrazu alebo zbytočným defektom. O 10. O 10. odštartujeme a ideme. Komu je niečo nejasné s tráťou, nech sa hlási. Značená je červenou šípkou. Pravotočivý okruh. Väčšinou ste na hlavnej. Pozor na smer, horská premiéra stoka. Prechádzame do ľavého protismeru, takže si treba dávať pozor. Treba mať hlavu hore. Naši ľudia, je nás tu dosť, ale nemôžeme byť všade. Nedá sa strážiť každého jedného pretekára, takže poprosím hlavu hore, pozerať na šípky, nie dole. Nie sme na Tour de France, nejde o nič, je to maratón, aby ste došli všetci zdraví do cieľa.